Vedeli ste, že teraz môže akýkoľvek e-shop zo Slovenska či Českej republiky zdarma inzerovať svoje produkty v Microsoft Ads? Bez zriaďovacích nákladov, bez mesačných poplatkov a bez skrytých podmienok? Predstavujeme Bluewinston. Inovatívny nástroj na produktovú inzerciu v Google a Microsoft Ads poháňaný umelou inteligenciou. Každý e-shop od nás získa dotáciu až 300 € na testovanie Microsoftu. Naši PPC špecialisti sa postarajú o optimálne nastavenie trackingu a správnych publik. Pomôžeme vám vytvoriť automatizované produktové kampane, aby dosahovali najlepšie výsledky, a to aj vďaka umelej inteligencii. Bluewinston je jeden z najväčších channel partnerov. Pomáhame e-shopom a marketingovým agentúram uspieť v Microsofte. Pridajte sa k stovkám spokojných zákazníkov a otestujte si sami Microsoft pre váš e-shop. Bez zriaďovacích nákladov, bez mesačných poplatkov a bez skrytých podmienok.